Oslovila ma nadácia Volkswagen Slovakia s výzvou Pomáhame ďalej a ja by som chcel nominovať niekoho, kto tiež pomáha ďalej a je to nezisková organizácia Plamienok, ktorá konkrétne pomáha nevyliečiteľne chorým deťom a ich rodinám. A ak mám povedať, čo potešilo v poslednej dobe mňa, alebo kto mi pomohol, tak mne pomáha každý jeden človek, ktorý sa na mňa usmeje.